Príklad 4. Každý má rád, keď je kúpeľňa príjemne teplá. Preto, ak teplota klesne pod komfortnú hladinu, pravidlo nastavené v aplikácii spustí elektrický ohrievač na udržanie optimálnej teploty pre domácnosť. Ďalším riešením je zapnúť ohrievač len na obmedzený čas, napríklad večer, keď vieme, že budeme kúpeľňu využívať. Časové pásma môžu byť nastavené ľubovoľne prostredníctvom aplikácie. Príklad 5. Pri otvorení brány relé zatvára kontakty a aktivuje osvetlenie v garáži. Príklad 6. Pri modeli SR600 môžeme uvažovať o takmer každom elektrickom zariadení. Napríklad zavlažovače a osvetlenie zapnete z aplikácie. Ďalšou možnosťou je použiť dostupné nastavenia, ktoré automaticky aktivujú zariadenia pri západe slnka v ľubovoľných časových intervaloch. Príklad 7. Zapojením zariadenia SR600 do zásuviek získame kontrolu nad všetkými elektrickými zariadeniami v budovách. Prostredníctvom aplikácie a nastavených časových intervalov môžeme vypnúť ohrievanie vody v rozvádzači alebo odpojiť dodávku energie vo vybraných zásuvkách a tým obmedziť celkovú spotrebu energie. Výhradným a spoľahlivým distribútorom značky Salus je Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorý zabezpečuje odborný predaj a poradenstvo.